Ahoj, moje meno je Veplay a vítam vás u nového videa z Robloxu. Toto je pokračovanie videa z kanála Somerseta. Áno, je tu aj môj drahý kamarát Somerset. Čaute, áno, to som ja. Dobre, a máme tu aj nejakého random typka, s ktorým pôjdeme to asi hrať. No, a v podstate môžeme aj začať s druhými nocami. Čo povieš na to? Dobre, Okay, to znie ako výborný plán. áno, a ešte predtým vám chcem povedať, ako ste si všimli, asi už zase hrajem s klasicou myškou. Len to som chcel vyskúšať, či to tiež na Xboxe. Áno, na Xboxe to funguje aj na Robloxe. No, vyzerá to takto, že to funguje a idem to otestovať. Dobre, a teraz už naozaj môžeme začať. A sledujte toto video do konca. Ďakujem. Vieš čo, ja pôjdem von, budem chodiť vonku upratovať a keď nebude zablokovaná chodba, tak prídem k tebe ti pomôcť. Kitchenky a idem preč. OK, a ja. Bonnie už ide hneď. Tak vieš čo, nemáš tu radšej byť? O nie. Už nemôžem ísť s Bonnyšou na chodbu. Tak chod z druhej strany. Z druhej strany nechcem, no počkaj, ja si chcem odpratať toto. Zakol som sa random typka. Je tu Čika už, ona už ide. Čo, ideš variť kurčiatka? Či? Čo, Čička? Bonnie ide. Už je pri tebe? Neviem, Hej? ale ide. Nie, je za dverami. Kam ide Čika? Ale už je pri mne. Ne, není. A svetielku je to tu. Von. OK. Neviem. All right down. Foxy už bude behať za chvíľočku. Počúvaj zvuky. Čo? Zvuky počúvaj. Mám zatvorené tie dvere. Hej? Áno, OK, tak lebo Bonnie je tu vedľa. Áno, už je tu. Kde je Čika? neviem, alebo ja musím upratovať. No, Počkaj. neviem, či to dáme. A Bonnie vraví, že je pri tebe tam. Áno, je. Celý čas. Frody. Čakaj, alebo Foxy už za chvíľočku bude behať. Dobre, ale sú zatvorené dvere. Kde je Čika? Čika je v kuchyni, nie v kuchyni, asi na záchode možno. Ide. Hej, Čika je na záchode. Kde je Bonnie? Bonnie neviem, kde je. No, vodi dovnútra, no tak dobre, jo. Nemám šajnu, kde je Bonnie. Aha, on je ďaleko. Foxy teraz. Neat. Čím skôr budem mať tú hotovú tú robotu, tak tým skôr ti idem na pomoc. Tak to už nech bude. Ja to nedávam. Čika, dúfam, že nejde do kuchyne. Nejde. Čika ide na chodbu Sami. asi. Áno, ide. Takže môžem ísť na záchod. Je na chodbe. No, konečne môžem ísť na záchod. Potreboval by som flashlightku. Čika je stále na chodbe. Teda. Foxy je pripravená na beh. All tasks finished. Dobre. Tak poď tu. Fox, Ale čakaj, nemôžeš, počkaj, počkaj. Foxy môže behať, tak mám zatvorené dvere. Nice. Dobre. Hej. Dobre, Fox. Ide. OK. 3 AM a... 4%, jaj. To je dosť veľa. Dobre, jak si zapnem... Aha, takto. Dobre, asi otvoriť treba. Neviem, kde je Bonnie, to je ten problém. Bonnie je tam v tomto.
Že nie pri nás. Nie. Dobre. Tuto, Chica je na vecku, Fox je v pohode. Nepozeraj na ostatných, tých stačí iba svietiť. Pozeraj, Bonnie ide. hej, tak mám vypnúť to svetlo, aha. Pozeraj sa iba na Foxy. Je tu. It's me. Oh no, to nedávame. Veď Bonnie tu ešte není. Už nie je? Bol. Ty kokos, to jak mám akože stlačiť? Vieš čo, stlačaj. Bonnie je ďaleko. Je Foxy. To je Chica. Aha. Má to metie. Oh no, oh no, oh no. To preto, lebo sa bojíš a zatváraš tie dvere. Ja viem. Bojím sa. Ak to nedáme, tak poďme aj tak na štvorku. Štvorka je oproti tomu ľahká tu na. Zapni svetlo, lebo ešte není tam. Nie, ona už je vo šatníku. Aha. Joj. 5 AM. Kde? Dobre, je tam. Vypni svetlo. Tak. Strašne ťažko sa mi to tu ovláda. Dobre, nikto. Pozeraj na Foxy. Bude pozerám. AM stále. Joj, už je tu. Nie, to je neviem či... Vypni sa. No. Foxy! Kde jem? Foxy tam je, Foxy stojí. Dobre, máme zatvorené dvere. Aha, alebo tam je táto... 5 AM, ale 2%. Vypol som si zvuk na Robloxe. Otvoriť. No. Ja sa nepozerám. Foxy To je... ide. Ide? Ok, za chvíľočku má jumpscare, nie? Zatiaľ nič. Jumpscare, to je hrozné. Nedávaj sa ešte zabíjať, ešte to môžeme dať. No veď. Nie, nemôžeme. Super. A ešte, Na ja ešte prvého. žijem. Čo? Ale Tak už poď. Už nezomriem, už za chvíľočku zomriem. Som duch. A už ide. Foxy ide za tebou. Ide za tebou. Tu sa už nedá, lebo ona vie, kde sme. Nejde, otáča sa. Ok, tak stojím na mieste. Dobre. A ak by som dodal, to bude pecka, ako? Toto... No. Dal si to? Čo? Už tu bol jedenkrát. Jo, mi sa tak... Aha, Ale ešte tak musí- to ale- pozeraj ty. Alebo najprv musí vojsť do... Chica. Foxy, it's head. Dobre, Foxy už sa blíži. Je tu Foxy. Svieti niečo na červeno. Hej, ona tu je asi už potom. Tak zatváraj. Nie, tu není ešte. Tak čo to je? 1 AM. Tak zatváraj. Zatvor. A nemôže byť Foxy napravo, teda naľavo, kde chodí Bonnie? Nie, ona už je vo šatníku. Aha. Joj. Vypadá nič iné.
Čo je podľa teba Prvú horor? na... Čo je podľa teba Dobre, hororovejšie, no. ten Roblox alebo tá reálna štvorka? Reálna. Pravda, lebo v štvorke vidíš aspoň, že ako, teda akože v Robloxe vidíš, jak im svietia oči. No. Jak to mám zatvoriť? Ečkom. Áno, Ečko. Chod skontrolovať ľavé dvere. Ak tam nič Nie. nesvieti, ak tam nič nesvieti, tak proste toto. Nesvieti. Tak zasvieť tam. Nemôžem. Mackou musím Fuk si robiť. odišla. Och, jaj. Super. OK, Dáš mi I dačo. here. Počkaj, si chce niečo kúpiť. A ja? Watch, hodinky. Duct tape. Taser tu máme. Trap. Taser. Ale Kupujem taser. ja si nič nekupujem nakoniec. Ja mám taser. No, tak ideme dovnútra. OK. Dobre. Dobre, to Google Cams. Čo to bolo? Ja som tak akože ja som zatvoril túto. Dobre, ja mám na starosti kamery. Tu je Na Springtrap. panel. Kde je? Hello. Oj. Ide! Nie, vypni sa. Uj! Počkaj, to nie je To on, bol to nie je on, jump to je... scare. Rýchlo, restart. Open. Ventiláciu. Tak a čakaj. Potom daj exit. Použil som taser, ja To si... som použil 100. Som ho použil na nič. Prvý Springtrap, kam odišiel? Neviem, ale pri nás nie je, ja nebol ventiláčka. Dobre, poslal som ho, kde som chcel. A kam ide teraz? Vidíš? Neviem, kde ide. Je? Mhm. Ojoj. Oprav to. Práve ne, čo mám robiť? Už ide. Dobre, super. Okej. Také Čo ťažké sme je. mohli urobiť? Nič. V tej chvíli si už nič nemohol urobiť. To ťa iba oskemovalo o nejaké tie peniaze. Mhm. Dobre, nepozerať. Springtrap odišiel tak kde niekde preč. Okej, pozriem sa na panel. Hello. Povol mi, prosím. Počkaj. Otvor. Počkaj. Daj Dobre, exit kamera. Springtrap. Dobre, všetko v pohode, môžeš kamery. Nie, Freddy. Springtrap je na istom mieste. Off, Springtrap odišiel. Tak tu je. Hi. Som poslal audio, choď za audiom. Blbeček jeden. Dobre, vypni kamery. Počkaj. Dobre, odišiel. Áno, vypni kamery. OK, opravujem. Dobre, v pohode. Ide takto, nejde takto. Springtrap je na istom mieste. Kamera systém. Dobre. Nikto nejde. Dobre. Dobre. Springtrap si tam... už ide head. Kde ide? Dobre, išiel sem. Tak ho odožeň. Lebo dal som audio. V ventkách asi nie je. Tak. Jo, ide head. Kde? Niekde inde. Nám? Jo, pošlem. Čo sa stalo? Open panel, počkaj.
Čo To to je? kvôli tebe ušiel. Prečo? Neviem, kde je. Open panel, rýchlo, prosím. Nemôžem. Vypni kamery. Ja neviem, či je error, alebo nie. Nie je error, to by som vedel. Dobre. Počkaj, mám pozrieť, že on je vo ventkách. Oh, Nie. čo to bolo? On je pri nás. Kde? Tu. No, tak ho, už- nemáš taser. Nemám. Dobre, tak nič OK, z toho. no nič tak. Koniec dnešného videa, ktorého v podstate ja som myslel, že dosiahneme viacej, ale nejak nám to nešlo. Nevyhrali dneska. Nie, nešlo nám to proste. Nevyhrali sme No nič. hej, nešlo nám to nejak. A preto som sa rozhodol už asi ukončiť toto video. Pokračovanie FNAF Cup môžete nájsť na kanále Samerseta potom, keď to zostriha on. No a keď sa vám video páčilo, dajte ten like, dajte ten like. odber, aj so zvončekom pre nové upozornenia. Dajte odber aj Samersetovi. A čau es!